Takže 21.6.2002 tlačíme bicykle, vchádzame do lesa. Začína sa stmievať niečo okolo 21.50. Ideme opekať a prenocovať v tomto lese. To miesto, myslím si, že je to aj presne ten strom, kde sme zastali, keď sa nám zjavila kopa dreva až po pás. Tu môžeme opekať do rána dreva na týždeň pálenia. Tak sme sa skryli za strom, aby nás nebolo vidno z Bukovca, keď pôjdu nejakí lesní robotníci alebo niekto taký. Lebo raz tu nás staďal už vykázali, ak sme tu spali 3 dní. Tak sme sa skryli za tento strom, asi to bol on, lebo vidím, že je opálený troška. Za ňo sme zrobili oheň a bolo zhruba okolo 11 hodín. Domov som poslal ešte SMS-ku, že už len čakáme, že niečo, možno do rána bude príbeh nejaký. No ako náhle sme vybrali domáce klobásy, čo sme robili, hej, sme začali opekať, sme si všimli, že nejaké zvláštne ticho vzniklo. A hlavne bezvetrie. Dým išiel úplne do kolmice. Vlastne, ak vychádzal, sa zlomil a pomaličky išiel do hĺbky lesa ešte ďalej. Ale priamo v kolmici, hneď nad plameňom, sa zlomil, pomaly odchádzal. A ticho vzniklo také, že sme naraz počuli niečo, keby krtko alebo niečo, ja neviem, vychádzal z podzemia. A keď sme na to zasvietili s baterkou, a sme zistili, že tam sú dvaja chrobáci, len čo na sebe tak len sa dotýkali s tými. No a tesne pred polnocou už sme pomaly už išli jesť, už sme klobásy chceli stiahnuť. Presne pred polnocou pár minút, možno 5 minút, alebo tak nejak, z ničoho nič, hrubé klaty, suché, čo sme mali v ohni, všetko naraz, zmizol oheň. Tu vznikla taká tma, ako keby si sa zavrel do záchodu, tie listnaté stromy zrobili takú tmu, že si nevidel nič. A ten oheň sme nepochopili, však tečie ti masť do ohňa, to by malo ešte viacej horeť, nie? Všetko. A zmizli aj uhlíky, nesvietili na červeno. Naraz nebolo počuť ani cvrčka, ani lístok, ani vietor, nič. Ináč je teraz tiež približne ticho, ale teraz počuť aj sem tam nejakého psa v diaľke, alebo čo. Ale vtedy úplne totál, také bezvetrie a také ticho som. No všetko, cvrčkové a všetko komplet, čo boli dole, je nejaká bažina, hej, taká menšia. To tam žaby, všetko bolo, hej, predtým, než sme začali opekať. Ale toto, keď sa stalo, všetko stichlo. Komplet, celý les stichol. No a na to, v tom tichu, keď sme ešte, hej, prvé sekundy rozmýšľali, čo sa stalo, prečo oheň zmizol, hneď na to začali kroky nejaké v diaľke. Rovnaká frekvencia, ale také niečo, aké by išiel obor. Normálne, jak monster, príšera, veľké dačo. Čo malo, ja neviem, tónu minimálne, však to lámali sa stromy mu pod nohami, normálne. Všade, kde stúpol, bolo počuť v diaľke, že sa trasie zem. A prichádzalo to ku nám, ale bolo to veľmi ďaleko ešte. To bolo možno aj kilometr, ja neviem. Ale v tom tichu to bolo počuť, ak sa to blíži k nám. Takže rozmýšľam, teraz čo? Ide tu takto, nejaký zo zabavy, z vedľajšej dediny, ide z Malej Idy do Bukovca, ide domov zjebaný. Tak čo? Príde tu ku nám, ne, opity, tu bude dačo vystrajať možno. Ja som tak bral. Tak čo už, počkáme, ne? No ale jak sa blížil, to bolo také divné, že tá frekvencia nôh išla, ako keby to bol robot úplne. Rovnaké stále rovnaká frekvencia.
hovorím, táto strašne ťažký musí byť človek. Jaký ťažký je to? Však to aj... Mal som psa, ne, s vlkom kríženého vlčiaka, viem, jak beha štvornohy. Ako, ne, zver, keby to bol medveď, alebo čo, hoci čo iné, alebo diviak, alebo ja neviem, niečo ťažké, tá není to. Taká frekvencia, taký zvuk. To bol... Išiel po dvoch nohách určite. No a kamarát už, jak sa to ku nám blížilo, už veľmi, už paru možno 50 metrov, alebo koľko, strašne sa začal bať a hovorí mi, čo je to? Hovorím, však nie, však kľud, nie, však čo. A v tom tichu som počul, normálne, ak tu sme boli za tým stromom skrytí, jak stál vedľa mňa, bicykle po zemi sa mali porozhadzované, som počul, jak mu srdce bije, ale to bol normálne ventilátor, čo z neho išlo. Normálne si počul, nie normálne, že rýchlo ide srdce, ale si počul taký zvuk. Hovorím, však on skolabuje, však infarkt dostaneš, tak čo z nej, ja ho budem ťahať tu domov. Mŕtvolu, alebo čo teraz, zavolám policiu, tá skolaboval, zľakol sa, bo ide tu ožratý Joži, alebo co, ale to nebol Joži, potom sme zistili, a hlavne kvôli tomu, že zmizol oheň, aj stichla celá zver, aj celý les komplet. To bolo niečo, akože, nebolo to normálne. Tam sme nič čakali ešte, no ale samozrejme, mal som pripravené veci, hej, delobuchy, svetlice, také menšie, nie, tie srandovné, malé, čo kúpite za korunu na Silvestra. Zapálíš tie dva papierové krydelka, to svieti fajne, jak zváračka. Aj keď nenabúra do stromu, alebo čo, to lieta aj 10 sekúnd to vydrží lietať a osvetli to všetko, nie? Takže keď sa to ku nám blížilo, najprv z diaľky, postupne to vychádzalo hore a z ničoho prešiel až celkom, že išiel na nás hora. A my sme boli skrytí za stromom, nie? Potom som si uvedomil, však sme aspoň toto kostry z bicykla mohli dať pred seba ako štíty, nie? Že aspoň nejaká ochrana, alebo čo. Ale tá som furt bral, že to nejaký ožratý ide zo zabavy, alebo čo. Ale jak išiel už z hora na nás, a som už hovorím, no, to zasvietíme si na ňo, ne? Tak som vybral tú svetlicu za korunu, zapálil som, ne? Už jak bol celkom blízko. A ako náhle som škrtol, kroky sa vtedy prvýkrát zastavili. Tá rovnaká frekvencia, čo išla pomaly už, ja neviem, či to trvalo 3 minúty alebo 5 minúty, hej, ale viem, že bola presne akurát polnoc. A jak som škrtol, vtedy sa zastavil. Hodil som to už bol blízko, možno jak tam ten strom, neviem, či to vidno v zábere, hej. No, približne tie stromy, čo sú tu. Niekde už tu bol, hovorím, ho musím vidieť, ne? Lebo za ten strom sa neskrie také hovedo, aj keby to bol suchý, nejaký, ja neviem, bisknutý z ústavu človek na injekciách. Tak ho vidím, ne? Hodil som tú svetlicu, som myslel, že tiež len hodím ju, bo sa mi veľakrát stalo na Silvestra, aj s deťmi, ak hádžem, tak čo, hodím a hneď to spadne a nič. Ale vtedy som hodil a pekne lietala pomedzi stromy, normálne slalom, krásne, všetko bolo vidno, jak keby tu slnko svietilo o polnoci, ale nikto tam nebol. A on stál, hej, vtedy prestali kroky. Hovorím, vtedy som si uvedomil, jak som bol tu za tým stromom, že čak on je neviditeľný. Táto nám je koniec úplný. A ticho bol úplne. A teraz toto dolietalo, spadlo, toto, hej, to tá krydielka dve, to tá včielka svietiaca spadla, úplne ticho, on stojí, my rozmýšľame, tomu ide srdce, ventilátor, tma, čakáme, či dá čo, ja som čakal, že zakričí, co tu robíte, alebo čo, že nejaký, ne, tam je skrytý. Alebo leží na zemi, možno za to sme ho nevideli s tou svetlicou, alebo ja neviem. Ale teraz čakáme, ticho je. Prešlo možno, jak teraz. 1, 2, 3, 4. A vtedy to prišlo. Jak z reproduktorov, keby koncert steny, keď postavia, tu na, toto išlo na nás. Na plnú paľbu útočný, normálne pokrik na nás toto vyšlo. Jak jašter, alebo čo, ja neviem. To už bol démon, toto som jediné nečakal. Čakal som hoci čo, nejaké, ja neviem, zlíky, nejakého diviaka, alebo ja neviem, nejaký medveď, alebo čo, ale medveď nejde po dvoch nohách zo kilometra, alebo čo, ale hovorím si, oheň zhodil, toto zmizlo, toto zver stichla, cvrčkovia, všetko zmizlo, všetko ticho, ne? To hovorím, toto už je koniec, toto je čo, lesný duch, alebo čo to je? No to už nič mi neostalo, len
delobuch som bral, lebo on zakričal toto a vtedy zrýchle, vtedy prvýkrát zmenil frekvenciu, vtedy stamať začal, už nešli také kroky, že ale už išlo, urobil toto a hneď už išiel na nás útok, priamo, už začal behať. A ja vtedy hneď delobuch, jeden, začal som škrtať, ale ruky mi nejak nešli, normálne som chcel aj ruku škrkátku, nevedel som, aké ma zhypnotizoval, normálne ruky. Toto vedľa mňa stojí ventilátor srdce, hovorím, čo nejdu ruky k sebe, škrtam, nezapálilo sa, hovorím, odpadlo, rýchlo, preč, druhý, záložný delobuch, zapálil sa, rúcil som, bomba taká v tom tichu, že dovidenia, to ešte sa ťahalo, bolo počuť výbuch a potom, jak to ide, ten zvuk do celého lesa, vybuchlo a potom si ešte počul pár sekúnd. Tak to išlo, ten výbuch. A to ten so mnou mi hovorí kamarát, Ríšo, nie, že už utiekol. Už není tu. Som počul, utekol. Ty si počul, ja som nepočul utiesniť, ja si myslím, však to s drapami je neviditeľný, tak kde na strome hore, predátor, dajaký, úplne blázo, neviditeľný démon, to čo je? To ber, všetko, rozrúcaj tu klobasy a to ten, jaké by bol Ríšo naraz, jaké by doňho vošiel, alebo čo, ja neviem. Toto, jak sa stalo, on ide jesť klobasu, mi hovorí. Však ostaňme tu, do rána, on ide jesť. To ja taký žalúdok som mal malý, nehovorím, ty chceš tu jesť teraz, po tom, čo sa stalo? Hovorím, však už doňho vošiel asi tu ten démon, už v ňom je už bázmek. Zošalel. Hovorím, tu rozrúcaj to tie klobásy, proskúsku, ešte roztrhaj. Ja som trhal chleby a všade som rozhadzoval, nech ho to zdrží, aby keď budeme behať von z lesa, nech on tu to žere, keď to ten dym ho tu pritiahol, alebo čo ja neviem, prečo tu prišiel. Tak hovorím, tu rozrúcaj do paru metre všetky to tie klobásy a ucekáme, hej, von. No onže dobre, tak sme rozrúcali, tlačíme bicykle vonku, sme si mysleli, že normálne odideme, ne? A z ničoho nič, toto, čo sme prichádzali tu, teraz to ináč vyzerá aj po 12 rokoch, ale keď sme vtedy prichádzali s bicyklami a sme tiskali, to bolo, jak keby po diaľnici som išiel. Tu normálne pekná cestička, vieš, krásne si vyšiel a keď sme sa vracať chceli, tak sme videli na nebi stále svetla, lebo Bukovec svieti hrádza, tam sú veľké, ne? Tieto lampy, ne? Takže stále na nebi si videl svetlo. Vedel si, kde nemusíš mať kompas, alebo čože, kde máš ísť naspäť. Takže za svetlom ideme naspäť, ne? Jak sme prišli, z ničoho nič, kúkame, toto je hrubé storočné bodľaky, stena urobená. Takže to ten debil nás nielen, že toto, že nám zobral oheň, on ešte nás zavrel do klietky a zhora nás chcel náhnať do toho močiaru tam, čo je dole, čo za chvíľu si môžeš natočiť, tam tú čierňavú hnusnú. Ja neviem, jak to vlastne celé, keby sme to nechali tak, že nemám delobuchy, nie som pripravený, nie som nič, možno, že by potom bolo v novinách, lenže našli sa dvaja, ožrali sa nejakí hubári, alebo čo našli nejaká, alebo možno, že vôbec by nenašli tela, jak Blair Witch, alebo čo, ja neviem, čo by sa stalo ďalej. Ale bolo to veľmi hnusné, že nás ešte zavrel, urobil stenu normálne, stenu z tých hnusných bodľakov, hrubých. Nedalo sa prejsť, išli sme hore, išli sme dole, išli sme no nedalo sa prejsť. To ten zošalel, zobral svoj bicykel a začal to sekať. Ja prejdem! Hovorím, nerob to, však prepichneš si gumy, už budeš tiskať až dole, bo hovorím, aspoň keď vyjdeme staďal, tá dole už Bukovcom len ideš na bicykli, už len sedíš a pekne neideš cez les, nemusíš ani šlapať. Hovorím, takže defekt bude mať a ešte bicykel bude ciskať, nie? Tak hovorím, nesekaj, toto nájdeme nejaký tunel, alebo podlezieme, alebo čo. A sme hľadali dole dieru nejakú a sme našli potom taký, že sme sa museli plaziť a našli sme malý tunelík na zemi, že sme bicykle za sebou ťahali a sme sa plazili, sme vyšli von. No a jak sme vyšli von už z toho lesa, tam čo tá čistinka je už tam, jak je hrádza, tak tam ti poviem, keď si vyšiel von a si videl nebo, všetko, krása, svetla, toto si normálne si sa tešil, že civilizácia, bo tu sme boli normálne, aké by. To není teraz, že svetlo, teraz je tu pohodička, teraz môžeš tu hrať karty, vieš sa smiať všetko, vieš, la. Ale o polnoci, toto jak sa stalo, že si zmizne oheň a hlavne ten zvuk, tak mi rozprávali ľudia, že toto diviak bol, alebo to nie, tam veverka prebehla, ty si tam mi rozprávať, kokociny, keľo ste vypehli, zjebáni boli. Ale nejde o to, akože ten kamarát, hoci kedy som ho stretol, aj keď o 8 rokov, alebo tak, som sa ho na to opýtal, že pamätáš si vtedy? Tak stále ho až s ním trhlo, hovorí, ty koko, čo to bolo? Čo to vtedy bolo?
Však on prišiel do Košic dole na benzín pumpu, hneď sme išli, že idem také pivo si kúpiť, nie, jak sme došli už do Košic na KVPčko domov, nie, ja som išiel, on býval dole v meste, sa zastavil u mňa na pumpe, nie, že vypijeme také pivo, to on ani pivo nechcel, on aj zastal, ja sa pýtam, že čo, že pivo, nie, on nie, on zo hladničky bere, ja liter mlieka si kúpim, a liter mlieka si kúpil a tak pil, ja, civilizácia, tak pil liter mlieka, hovorím, ty koko, to tebe dobre jeblo. Toto, čo som tu zažil, podľa mňa to mi zobralo viac, jak možno aj keď poviem, že 5 roky zo života, toto asi málo je. To bolo dobre psycho. A nemusíš chodiť ani do Transylvánie, vieš, alebo chápeš, tu len vyjdeš s bicyklikom, kde býváš, do lesíka prvého a koniec.